Já jsem začala pracovat s dětma už od 17-18 let a potom v roce 2000 jsem založila Slunečnici, která pomáhala dětem v Čechách, dětský domovy, dělali jsme tábory a pak jsem vlastně začala cestovat jako modelka, zjistila jsem, že mám daleko větší možnosti a skončila jsem před 2,5 lety v Americe a okamžitě jsem založila Sunflower Children, což je nezisková organizace, která pomáhá nejenom projektům v České republice. My sme sem prišli pred 5 rokmi do Kambodže a nás táto krajina oslovila. Videli sme tu strašnú chudobu. V roku 2002 neexistovala žiadna organizácia, ktorá sa starala o HIV pozitívne deti. Bolo tu v podstate len jedna francúzska organizácia Lekári bez hraníc, ktorí liečili dospelých. V podstate sme zistili, že pre tieto deti neexistuje žiadna pomoc, žiadny program, žiadna liečba, žiadny sirotinec, kde by mohli žiť. Tieto deti boli vyháňané doslova z rodín a z mesta a skutočne to bola situácia, že ich nikto nechcel, ani tí príbuzní, ktorí sa vyslovene báli ich. Takto vznikla myšlienka, že musíme pomôcť. My sme sa jednoducho vrátili na Slovensko, mali sme obrovskú fotografickú výstavu, podarilo sa nám zohnať nejaké finančné prostriedky, sme sa vrátili do Kambodže, otvorili sme tento dom a takto to celé začalo. Z nemocníc máme proste už takú spoluprácu s jednotlivými zariadeniami. Ak napríklad rodičia zomrú na následky AIDS, tak nás proste oslovia, vedia o nás. Všetky tieto deti sa nakazili od matky, pri pôrode alebo pri kojení. AIDS v Kambodži sa rozšíril kvôli prostitúcii. Manžel navštevoval prostitútku, nakazil manželku a tá nakazila následne ich mali deti. Manžel ochorie, predajú celý majetok, aby ho liečili. Predajú dom, presťahujú sa do hlavného mesta, kde hľadajú pomoc. Decka zostávajú na ulici, manžel zomiera, matka ochorie a v podstate zostávajú siroty. Takže toto je v podstate taký kolobeh, ktorý bohužiaľ tu nafunguje. My sme nevideli zmysel v tých iných organizáciách, ktoré pôsobia po celom svete, v tých veľkých inštitúciách, ktoré, keď si pozrite na každej webovej stránke, máte, že sa starajú o HIV pozitívne deti. A oni sa starajú, ale každý ich nelieči. A ja si myslím, že HIV je choroba, to je ochorenie, takže v prvom rade ho treba liečiť, pokiaľ sa dá. Huty prišla minulý rok, mala 11 rokov a 7 kg. Ťažká podvyživa, v podstate mala viac ako 40 krát za deň hnačku. Všetko, čo zjedla, išlo s nej von, bola 3-krát v kóme. V podstate ju každý považoval za beznadejný prípad a každý pred ňou doslova o tom hovoril, že už nemá šancu. A ona mala obrovskú chuť žiť. Snažila sa všetkých presvedčiť naokolo, že to s ňou není márne, takže toto určite bolo dôležité. To je Hej Srených, to je jedno z našich detí. Oni z tohto domčeku, a toto je Mandrak, jej sused. Obidvaja sú chorí a HIV pozitívne a obidvaja chodia k nám na kliniku. Mamina čaká ďalšie deti a Magna tu v Kambodži robí taký program. Pomocou toho programu je možné zastavenie prenosu HIV vírusu z matky na dieťa. Je to dlhodobý program, kde sa vlastne staráme o matku od 7. mesiaca tehotenstva a potom podporujeme dieťa prvých 12 mesiacov, kedy vlastne matka nemôže kojiť. A ročne vieme zachrániť takýmto spôsobom až 100 detí. Keď sme začali tento program, sme dospeli k názoru, že nie je dobre podporovať čisto iba choré deti, lebo vlastne tá strava, ktorú u nás zostávajú, sa aj tak rozdelí celá rodina. Takže takisto podporujeme ich súrodencov, aby ten program naozaj bol úspešný a bol úplne zmysluplný. Určite sme na začiatku nemysleli, že by sa nám podarilo mať za 5 rokov projekty v 5 krajinách. Ale proste to tak nejak išlo, človek musí byť trošku
blázon, odvážny a nevidieť prekážky vo veciach, ktoré iní ľudia vidia a povedať si, že nedá sa. Nepoznám slovo nedá sa, všetko sa dá. Od začiatku vlastne každý deň sa o tom presvedčam, že to má zmysel a keby nebolo tie liečby, tak tieto deti nežijú.